Zo včerajších fortunaligových zápasov padlo najviac gólov pod Dubňom, čo sa aj dalo čakať, keďže Žilinčania hostili rovnako ofenzívne naladený Trenčín. Šošoni ale nepredviedli svoj tradičný výkon a hostia hrali skvele, aj preto vyhrali v Žiline 3-1. Žilinčania s Trenčanmi vypálili v zápase neuveriteľných 40 striel a jedno z nich si fanúšikovia hostí dokonca vypýtali priamo od Jakuba Kadáka. Meno kapitána AS totiž fanklub skandoval, no a o pár sekúnd bol z toho gól. Asi aj fanúšikovia vedeli, na koho pôjde lopta a Žilina to neprečítala, takže je super. Všimol som si to, tak je to vždycky pekné, keď človek počuje svoje meno, ako ho ľudia skandujú. Domáci fanúšikovia nevideli od Šošonov to, na čo boli zvyknutí. Nejakej tej energie, takej tej živelnosti, ako sme dávali pri pressingu, repressingu v zápasoch predtým aj v európskych, tak dneska to bolo slabé. Toto muselo mať naviac, neboli sme efektívni, ale hlavne sme nehrali to, na čo sme zvyknutí a to na tom asi mrzí najviac.